správanie sa detkovi. Trhni si. Čo si povedal? Rozišiel sa s frajerkou, no tak teraz vystrája. Čo sa stalo? Martina je dcera môjho deda. Dostal kopačky. Tak ten sa má. Tak poď. Váš nový seriál. Celé vaše rodiny grciam. To kvôli nie je mama na liekoch a ja mám bulimiu. A teraz sa vážne porozprávame, kamarát. Daj mi pokoj, oci. Čo? Že mi dajte konečne všetci pokoj. Tomáš! Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.